To nie je o tom, že teraz začnete používať zákon príťažlivosti, ovplyvňovanie reality a zrazu si zhmotnite nové auto alebo milión euro. Život odráža vašu podstatu, to kým v skutočnosti ste. Nie je to, čo si budete len myslieť. Počkajte. Teraz nechcem zhaniť všetko, čo som kedy povedal, iba prejdeme viacej do hĺbky a vysvetlím vám to tak, ako som vám to doteraz ešte nikdy nevysvetlil. Veľa ľudí očakáva zmeny hneď. Začnú myslieť iným smerom, strážiť si myslenie, vizualizovať, nastavia si ciele a čakajú, že za týždeň alebo za dva týždne, na najvýš za tri, sa ich život zmení a oni konečne zhmotnia novú prácu, životného partnera, veľa peňazí, nové auto, odsťahujú sa zrazu že budú mať nové bývanie, krásny veľký dom. Ale to tak vo väčšine prípadov nie je, pretože si nevšímame tie podstatné veci, ktoré by sme si mali všímať. Hlavné je uvedomiť si, že tie ciele fakt nie sú o tých cieľoch, ale je to o tej ceste, ktorú ideme. Vysvetlím. Hlavné je uvedomiť si, že tie ciele nie sú o tých cieľoch, ale o tej ceste, ktorou prejdeme. Vysvetlím, pretože toto ste určite už počuli. Vy si teraz stanovíte nový finančný cieľ, že ho chcete dosiahnuť a začnete správne vizualizovať, manifestovať, a robiť potrebné kroky v živote. Ubehne nejaký čas, či už to bude pol roka alebo dva roky, to je úplne jedno. Keď ubehnú tie dva roky a vy prídete k danej možnosti, že už máte ten finančný cieľ dosiahnutý alebo máte ho na dosah vašej ruky, uvedomíte si, že to celý čas vôbec nebolo o tých peniazoch, ale bolo to o tej ceste, ktorou ste prešli. Bolo to o tom, kým ste sa stali a kým človekom. A to je to, čo ľudia prehliadajú, pretože veľakrát my, niekto napíše, počúvaj, videl som nejaké tvoje video, prečítal som nejakú knihu, ale mne nie a nie sa zmeniť život. A ja sa začnem pýtať, a mení sa ti život aj inak, než ty vôbec očakávaš? Pretože my ľudia sme tak v Metrixe zaborení celou hlavou do toho systému, že čakáme iba tie materiálne zmeny, viacej peňazí na účte, nové auto, ale nič iné. Ale keď sa človek začne zamýšľať, uvedomí si, že sa stal novou osobou, že viacej trpezlivý, menej veci ho rozhádže, je kľudnejší, reaguje lepšie, má čistejšiu hlavu a jeho celkový život začína pomaličky naberať iný smer. A tým porovnávaním svojej prvej kapitoly s 20. kapitolou niekoho iného sabotujeme svoj vlastný progres, vlastný postup. Je normálne, že niektoré ciele sa vám budú naplňať strašne dlho, že niektoré iné ciele sa vám naplnia veľmi rýchlo a že niektoré ciele sa budú nabalovať jeden cez druhý a potom sa na vás vyvalia ako také jedno veľké prekvapenie. Jednoducho povedané tomuto životu, svetu, v ktorom Žijeme, záleží na úrovni vedomia, ktorým sme. Záleží na tom, akou osobou sa vyvíjame. Veď to by bola úplná nuda dosahovať stále iba nejaké materiálne úspechy. Naozaj je to o tom, akou osobou sa stávate a až potom vám život začne odrážať vás samotných vo vašich každodenných situáciách, zážitkoch a veciach aj materiálnych, ktoré vás obklopujú. Takže keď budete chcieť nadávať na to, že ešte nemáte tých 20 tisíc eur navyše, tak sa zamyslite nad tým, či váš život nabral aspoň trošku iný smer či ste iným človekom. Až keď prídete k oceneniu zmeny vášho vnútra, až potom sa môže začať meniť aj materiálny svet, v ktorom žijete. Život vám vždy bude odrážať iba to, akou osobou ste. Ak chcete viacej financií, viacej hojnosti, viacej blahobytu, mať sa jednoducho po tej materiálnej stránke v živote lepšie, tak v živote sa nič vo vašom živote nezmení, pokiaľ nebudete tou bohatou osobou vo vašom vnútri. Pokiaľ ostanete stále zlým človekom, budete stále ohovárať, klamať, prifarbovať si vaše príbehy, alebo si nebudete vnútri veriť, budete sa obávať o vaše financie, budete vždy rátať každé euro, každú korunu a stále komentovať zdražovanie, tak ste sa vnútri nestali bohatou, štedrou, krásnou bytosťou a potom vám život nedokáže odraziť naspäť tú štedrosť, tú hojnosť, tú lásku, ten blahobyt, pretože vnútri nie je niečo, čo by to vyžarovalo do toho sveta, aby to ten svet mohol začať vraciať naspäť. Ja viem, že sú vo svete ľudia, ktorých niekto označí za zlých a majú aj tak veľa peňazí. A potom ten človek to komentuje a hovorí si, že ho, není dobrý človek a má veľa peňazí. Ale čo sú tie peniaze jediným meradlom nejakého úspechu? Na každého spadajú iné kritéria. Každý má za sebou iné životné skúsenosti, každý má za sebou inú minulosť, iný začiatok a dokonca každý má za sebou iné množstvo odžitých svojich minulých životov. Každý z nás tu má naplánovanú inú cestu, iný potenciál a každý má samozrejme aj inú karmu. Preto je veľmi dôležité prestať sa porovnávať s inými ľuďmi a jediné, s kým by ste sa mali porovnávať, je vaše staré. Ja som lepším človekom, než som bol včera, pred týždňom, pred mesiacom, pred rokom v minulom období. Posúvam sa viacej, som viac trpezlivý, láskavý, štedrý. Nemám v sebe náhodou syndrom Mr. Nice Guy, pretože veľa ľudí si zaspovedia povedia, ja som dobrý človek, ja sa rozdávam a mne ten život aj tak nedopraje. Toto som riešil s ľuďmi vo videokurze Sebavedomia a komunikácie a je to veľmi častý problém ľudí. Ľudia sa rozdávajú a viete, ako to vníma potom vesmír, že vy sa rozdávate a teda vy nie ste na prvom mieste a teda odmení každého druhého, len nie vás. Vy by ste si mali vyriešiť každú jednu sračku, každú vašu jednu temnotu z stránku, slabinu, ktorú máte, na to, aby sa váš osobný život mohol zlepšovať. A keď sa začne zlepšovať váš osobný život, potom môžete pomáhať viac a viac tým ostatným ľuďom, ktorým ste chceli pomáhať. A nie, veď ja radšej pomôžem niekomu inému, než sebe, ja sa uskromním a radšej idem pomôcť tam, než by som si mal oddychnúť. To je celé chybné správanie, ktoré udúpáva vašu vlastnú sebahodnotu. Je krásne pomáhať. Ak s tým nemáte problém a vo vašom živote sa darí a je v ňom hojnosť, OK, robte to ďalej. Ale ak vo vašom živote nie je hojnosť a nedarí sa vám, tak sa mi nestiažujte v správach, že máte na hovno život aj napriek tomu, že každému pomôžete. Jednoducho uvedomte si svoju vlastnú hodnotu. A zase sme naspäť pri téme tohto videa. Život bude odrážať vás samotných, to, čo vyžarujete. Takže ak vy v sebe nemáte svoju skutočnú hodnotu, svoju sebahodnotu, ako vám ju život môže vrátiť naspäť? To sú vaše každodenné činy, myšlienky, rozhodnutia a to, kým ste. Ak chcete žiť iný život musíte sa začať cítiť inak. Ak chcete mať iné skúsenosti v živote, musíte začať myslieť inak. Ak chcete mať iné výsledky vo vašom živote, musíte začať robiť nové činnosti. Začnite lámať svoje stereotypy. Začnite lámať to, čo ste doteraz každý deň robili. Robíte si kávu do bielej šialky, začnite si ju dávať do čiernej. Umývate si zuby pravou rukou, začnite to robiť ľavou rukou. Nechodíte ráno na prechádzky, tak choďte na 10 minút alebo choďte inou cestou do všej práce začnete meniť ten každodenný stereotyp v každom ohľade sledujte ho aby sa váš mozog mohol meniť aby tá plasticita mozgu mohla ďalej naplno fungovať, aby vy ste mali možnosť robiť nové návyky, nové zmeny, nové rozhodnutia, nové činnosti, nové myšlienky a nové pocity, aby ste vytvárali nové synaptické spojenia. A pretože až keď začnete robiť nové činnosti, začnete inak reagovať, nereagovať, zareagovať pozitívne, ostať v strede, až potom sa vytvára vaša nová osobnosť, až potom sa vo vašom mozgu spájajú nové nervové zakončenia, vytvárajú novú osobnosť, až potom odrážate do toho vesmíru, do toho života, do toho sveta novú osobu ktorá môže dostávať naspäť nové zážitky, nové skúsenosti, nové okolnosti. Správne ovplyvňovanie reality vyzerá riadne komplikovane, že je to stále viacej, už si myslíte, že viete všetko a príde zase niečo nové a zase niečo nové a zase niečo nové. A možno máte vždy pocit, že začínate od znovu, ale ono to nie je také ťažké, ako to vyzerá, nebojte sa. Grom tohto videa je to, aby ste si uvedomili, že musíte meniť to, ako na veci pozeráte, ako sa pri nich cítite, ako ich vnímate. Veľmi veľa krát sú negatívne skúsenosti, pri ktorých máte negatívne pocity, veľmi pozitívne, pretože čokoľvek negatívne zažijete vo vašom vnútri vytvára novú túžbu, novú raketu do vesmíru. A táto nová túžba je definíciou toho, čo chcete v budúcnosti žiť. Takže je pravdepodobné, že napríklad pracujete na mindsete hojnosti, že máte veľa peňazí, že sa vám darí, alebo že máte veľa lásky, veľa šťastia, veľa zdravia, veľa spokojnosti v živote. A potom príde situácia, ktorá vás rozháže. Nehnevajte sa na seba, nechajte sa rozhádzať na jeden deň. Potom 2-3 dní sa to snažíte nejako vyrovnať, ubehne týždeň a už ani neviete, že sa tá zlá situácia stala. A potom sa opäť vyladíte na tú správnu vlnu a kráčate opäť smerom, ktorý je ešte viac a lepšie definovaný, ktorý hovorí o tom, ako máte kde mať viacej hojnosti. Napríklad písala mi jedna žena, že pracuje na manifestácii peniazy, že sa aj začína dáriť, že ku nej tie peniaze aj prichádzajú, že dostáva krásne zľavy alebo zrazu má nejaké peniaze navyše a bola teraz v autoservise a dala si meniť aj kompletne nové zimné gumy, aby jej tam dali nové zimné gumy. Prišla to potom zaplatiť a veľmi ju zabolelo alebo začudovala sa alebo mala negatívne pocity z toho, že aká to bola drahá, vysoká suma. A ten vesmír vždy bude pracovať na tom, aby vás posúval od nejaký level ďalej. Takže ona vždy, keď je ráda za peniaze, spokojná s nimi, vždy, keď sa jej darí vyladiť svoje vibrácie, byť na tej správnej vlne, tak život uvidí, že ste sa posunuli o nejaký level ďalej, aby vás potom mohol vycibriť ešte o čosi viacej. Pretože ako môžete uniesť ten milión eur alebo tých 25 miliónov českých korún, keď vy ešte neviete pracovať s tými emóciami na tých nižších úrovniach, čo sa týka práve topiku peňazí. Takže písala mi, čo s tým má robiť, pretože ju to rozhádzalo, teraz má zlé myšlienky, že je to veľa peňazí a ja budem musieť šetriť. Je to úplne normálne. Počúvajte, keď sa vám stane niečo takéto, nechajte tú emóciu negatívnu normálne vyburcovať a potom začnite pokojne meditovať, začnite dýchať sa cvičenia, choďte si zabehať, ubehne týždeň, vy sa vyladíte a budete fakt o veľké kroky znovu bližšie k tomu, za čím ste celý čas kráčali. Lenže ten život má záujem o to, aby z vás cibril stále silnejšiu a a odolnejšiu a nejakú a vyrovnanejšiu osobu. To vôbec nie je o tých peniazoch. Tie peniaze budú už len odmena k tomu, kým sa stávate. Tak je to záujem života aby ste boli stále vyššie, vedomie, rozvinutejší, pretože to si potom nesiete aj do ďalších životov. Ako som už spomínal, manifestovanie, ovplyvňovanie reality vôbec nemusí byť komplikované. Ako poznáte mňa, moje videá, moje príspevky, moje knihy, tak viete, že vám všetko vysvetľujem ľudskou rečou, aby ste to jednoducho pochopili a mohli aplikovať do vášho života. Vo videokurze manifestácie na vás čaká 6 hodín obsahu a 5 krásnych bonusov zadarmo. Ja vám všetko Vysvetlím tak, aby ste mali všetky informácie zrozumiteľné a aby ste si nimi mohli prejsť znovu a znovu a vždy ich vedeli ľahko a jednoducho aplikovať do vášho života. Možno máte pocit, že to iní ľudia dokážu a vy nie. Ja vám garantujem, že všetko je tak jednoducho podané, že to zvládne naozaj každý. Videokurs, manifestácie, ako aj ostatné videokurzy a moje knihy aj v audio formátoch nájdete pre seba na webe michaldrienik.sk. Ja vás naučím silu myslenia a vy objavíte svoj vlastný potenciál. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, vidíme sa pri ďalšom. Ahojte!